Tak a čeká nás předposlední prezentace, tedy předposlední 6. tým, který se v rámci stavebního hackathonu teď 48 hodin potil a pracoval na konkrétním příkladu z Moravského Krumlova. A tím 6. týmem v pořadí bude tým Technické univerzity Košice. Tak poprosím potlesk pro ně. Tým, který dodává mezinárodní rozměr našemu stavebnímu hackathonu. A i oni měli 48 hodin na to, aby zpracovali konkrétní návrh dostupného bytového domu na konkrétním pozemku v Moravském Krumlově. Opět máte 10 minut, mikrofon vám dám já, kliker je na stolečku. Přeji hodně štěstí, je to vaše. Ďakujem. Vážená porota, vážené publikum, my by sme vám radi predstavili našu 48-hodinovú prácu. V prvom rade vám chceme predstaviť náš koncept a vzťah k okoliu. V druhom rade architektonický návrh, konštrukčné riešenie, energetickú efektivitu a náklady. Takže nachádzame sa, jak to už bolo povedané, v Jihomoravském kraji, čiže na ulici Husová v Moravskom Krumlove. Vlastne v okolí sa nachádza zastavba rodinných domov a vlastne bytových domov. Je tam aj parkovanie a v blízkosti sa nachádzajú aj potraviny alebo pekáreň. Nad všetkým sme sa zamýšľali a vlastne z toho dôvodu sme sa snažili vymyslieť nejaký koncept, ktorý vlastne by tam zapadal. A snažili sme sa dodržať aj zadanie. Zadanie bolo, že maximálne tých 5 podlaží a splnili sme zadanie, čo sa týka 5 podlaží. Počet bytov máme 29 a zahrnuli sme tam aj v podstate polyfunkciu, ktorá by prispela tomuto okoliu, a to kaviareň, ktorú sme prepojili s detským ihriskom a vlastne je to celé chránené od cesty, takže tým pádom je to prístupné aj verejnosti. Toto je náš architektonický návrh našej budovy. Dali sme tomu názov Bytový dom Reverie, čo vlastne je obraz od Alfonza Mucha, ktorý vlastne v tejto oblasti sa narodil alebo aj pôsobil. Vlastne znamená to zasnívanie alebo hlboké zamýšľanie a vlastne v takomto spojení s bytovým domom to znamená, že pokojné bývanie. Čo vlastne bolo celé, čo bolo vlastne celým našim návrhom, vymyslieť pokojné, dostupné a udržateľné bývanie. Zamýšľali sme sa v podstate tým, že tam postavíme 5-podlažnú budovu. Ako to ovplyvní okolie, či budeme tieniť my druhým rodinným domom alebo bytovým domom, ktorí sa tam nachádzajú. Tým pádom nám vyšlo, že vlastne celú budovu musíme posunúť nejakých 8,5 metra od cesty, aby sme netienili. A vlastne tým sme dosiahli, že vlastne tieto domy budú síce tienené, ale iba možno na 2 hodiny počas toho dňa. Koncept nášho návrhu je vytvorenie nejakého prefabrikovaného železno-betonového jadra, ku ktorému sú pripájané 1KK, 2KK a 3KK byty. Dôležité je prepájať tieto byty pomocou tohoto jadra, ktoré budú prepájané ešte vytvorenou chodbou. Toto je vlastne podlažie prvého nadzemného podlažia, kde vlastne sme uvažovali s aj nejakou kočikárňou, s miestom na odkladanie bicyklov, vlastne tam sa nachádza aj tá kaviareň, nachádza sa tam technické zázemie, nachádza sa tam kopky, vlastne sklady pre tieto jednotlivé byty, plus sú tam 2 byty, ktoré môžu byť upravené tak, aby boli bezbariérové. My sme ich neupravovali na bezbariérovosť, pretože požiadavka nebola, ale je to do budúcnosti možné. Ďalším
typickým nadzemným podlažím na druhom až štvrtom nadzemnom podlaží máme v podstate spájanie bytov 2KK, 1KK a 3KK. Hlavne sme sa zamerali na dvojizbové byty, ktoré vlastne si myslíme, že do budúcnosti sú oveľa viacej udržateľné ako 1KK byt, pretože ako náhle ste sám a chcete ísť bývať, je to v poriadku, ale ako náhle máte rodinu a chcete sa rozrastať, tým pádom ste nútení presťahovať sa. A aby v podstate to bolo dostupné pre všetkých obyvateľov a neboli nútení ísť z toho mesta niekam inám alebo do väčšieho mesta, kde im je ponúknuté väčšie bývanie, tak vlastne chceme im ponúknuť aj tu, že môžu sa presťahovať napríklad z toho 1KK do 2KK. Vlastne 5. nadzemné podlažie je v podstate z južnej strany odstúpené a je tam vytvorená komunitná terasa, ktorú vlastne plánujeme využívať pre celú komunitu na nejaké grilovačky, na nejaké komunitné párty a tak ďalej. Samozrejme táto terasa je je tam v podstate navrhnutá taká ako keby pergola, konštrukcia, cez ktorú môžu byť rôzne svetielka alebo v podstate plachty a týmto zabezpečí pohodlné alebo v podstate príjemné posedenie vonku v letných mesiacoch a nebude tam až také preslnenie. Ďalej, v podstate náš architektonický návrh sme spojili s drevom a so zelenou farmou. Vlastne to je odkaz na toho Alfonsa Mucha, ktorý vlastne sa spájal s prírodou a strašne veľa jeho obrazov je spojenie s prírodou. Potom ďalej sme mysleli na to vytvorenie tej komunity, čiže aj tou kaviárňou, aby to bolo prístupné aj pre okolitých ľudí a zároveň to aj prepájalo vlastne to okolie. Ďalšia téma, k ktorej sa dostávame, je konštrukčné riešenie. My v podstate máme konštrukčné riešenie od firmy Auckland a vlastne oni majú v podstate z tenkostenných C-nosníkov vytvorený systém, ktorý vlastne nám napomohol k dosiahnutiu architektúry a nemuseli sme sa my prispôsobovať architektúre, ale oni sa prispôsobili nám, v čom je výborná vec. Tu už môj kolega ukazuje panel, ktorý vlastne oni vyrábajú priamo v hale. Je to modulárna výstavba, ale není to, že donesieme celú bunku na stavbu, ale my vlastne donesieme, alebo oni v podstate donesú stenu na stavbu a tieto steny sa potom iba montujú. Je to suchá výstavba, je to rýchla výstavba a vlastne jediné, čo potrebujeme, tak je iba proste základová doska a potom celá stavba veľmi rýchlym spôsobom vie byť postavená. Tu v podstate je ukázané, ako architektúra a konštrukcia vedia ako keby spolu koordinovať, že vlastne nie je tam problém v podstate vytvoriť nejakú zaujímavú atiku, zaujímavú konštrukciu, alebo v podstate čokoľvek vieme z toho vytvoriť. Tu máme vlastne ďalšia téma, ktorej sme sa venovali, tak bola energetická efektivita. Tým, že v podstate sme využili pozemok a natočili sme celú stavbu, aby bola vlastne strechy orientované všetky na južnú stranu, tým sme vlastne docielili, že na strechách, ako keby strechy môžu byť celé pokryté fotovoltaikou, čo je vlastne zelená energia a môžeme túto energiu zdieľať s ostatnými ľuďmi. Samozrejme, v prvom rade by bola použitá pre komunitu, ktorá by žila v týchto bytových domoch a v druhom rade by bola ukladaná do batériek a predávaná okoliu, čím by sme v podstate zabezpečili aj tú návratnosť
alebo v podstate zabezpečili tu, ako keby to fungovanie s tým okolím. Ďalej rátame s vodným hospodárstvom, čiže vlastne využívanie spätnej zachytávanie dažďovej vody do retenčných nádrží a tým pádom používanie pre spätné splachovanie alebo polievanie. Ďalším faktorom bola južná fasáda, ktorú vieme, že vlastne juh sa prehrieva najviac a ten je potrebný najviac chladiť, takže sme tam vymysleli zelenú stenu, ktorá vlastne prirodzeným spôsobom bude chladiť túto fasádu. A na vykurovanie sme počítali s teplovodom, ktorý sa nachádza v tejto oblasti a bude to doplnené o tepelné čerpadlo, vzduch, voda a to bude používané na chladenie v letných mesiacoch. Čo sa týka nákladov, takže počítali sme s mesačným nájom 205 korún českých na meter štvorcových, čo je vlastne 90% z tejto ceny, ktorá nám bola ponúknutá a my sme rátali z toho dôvodu s touto cenou, aby v podstate nejakým spôsobom sme vedeli zabezpečiť tú dotáciu, ktorá je ponúkaná. V podstate máme návratnosť 29 rokov s tým, že sme do toho nepočítali tú dotáciu, ktorú by sme časom mohli možno získať. Nevieme, akým spôsobom by sme ju, či by sme ju získali, či by sme ju nezískali, ale v podstate rátali sme bez nej. A ďalšie, čo tam nemáme zarátané, tak je vlastne tá zdieľaná energia, ktorú by sme predávali rodinným domom, pretože nevieme presne určiť, koľko tej energie by bolo alebo nebolo. Takže to je vlastne všetko od nás. Ďakujem za pozornosť, ďakujeme aj Auklanu za mentoring a ďakujeme aj ostatným mentorom, ktorí sa u nás zastavili, aj porodcom, ktorí nám radili a týmto spôsobom ďakujem za pozornosť. I my děkujeme. Tak vypadala prezentace Technické univerzity v Košicích. Moc díky. Možná i ten mikro... Ne, ten si ještě nechte, protože je čas na otázky poroty. Tak milá poroto, na co se chcete zeptat? Všechno víte. Děkujeme moc za prezentaci, byla zajímavá. Přijdeme, že tam opravdu zazněla většina těch věcí, na kterých jsme se i doptávali. Možná, co se tady tak šeptáme, jestli jste zvažovali podzemní garáže, nebo to byla pouze ta parkovací stání vedle budovy. Zvažovali sme aj podzemné parkovanie, ale môže sa vytvoriť pod budovou vlastne podzemné parkovanie, čo vlastne pre náš systém nie je žiadny problém. S tým, že by sme urobili podzemné parkovanie, ale by sme museli vytvoriť rampu, ktorá vlastne by ako keby zväčšila tú zastávanú plochu a pre náš ako keby prípad, tých 29 bytov nám zatiaľ postačovalo iba to stánie pred tou budovou. Děkuji. Super. Děkujeme za otázku, díky za odpovědi. Technická univerzita Košice, ještě jednou velký potlesk. A já to nebudu dlouho zdržovat, protože poslední tým, který se na tomto pódiu představí, je jasný a my už trochu přetékáme do basketu. Takže Česká zemědělská univerzita v Praze, poprosím, aby přišla za mnou na pódium. Velký potlesk pro ně.